A pred športom sa ešte krátko pozrieme do Bratislavskej zoologickej záhrady, kde majú práve v týchto chvíľach svojich 5 minút slávy mláďatá pandy červenej. Ľudia si ich môžu filmovať a fotografiách. Toto ešte nie je. Na mieste kolega Kristián Čekovský. Kristián, povedz teda niečo, čím sú tieto mláďatá také výnimočné, že majú svoj fototermín takmer ako politici? Prajem dobré ráno. Samček Tajmín a samička Tan Lee sa narodili 12. júla tohto roka. No až v týchto dňoch začali vychádzať zo svojho hniezda a práve preto už ich od dnešného dňa budú môcť vidieť aj návštevníci Bratislavskej zoologickej záhrady. Tieto mláďatá pandy červenej sú v podstate na Slovensku chované len v tejto Bratislavskej zoologickej záhrade a aj tento druh je ohrozený, takže v podstate zoologické záhrady sú aj ich útočiskom. Tento druh je ohrozený najmä vo ich domovine, ktorým sú Himaláje a práve tam práve sú ohrozené odlesňovaním a teda strácajú svoju potravu, ktorou je bambus. A taktiež sú ohrozené pytliactvom, prichádza svet v podstate o nejakých 10 000 pand a za posledných približne 50 rokov je vlastne o týchto pand asi. Kristián, prosím ťa, v podstate za nami by ste kde už sú tie pandy? No, kde sú tie pandy, lebo nič tam nie je. No pred malou chvíľou tu ešte boli a už opäť idú k nám, len je to trošku náročné, pretože ich chovateľka snažia sa stále ujsť chovateľke z rúk, ale v podstate, ak sa nám práve podarí, tak možno to môžeme skúsiť nasnímať. Oni sa stále Kristián, medzi tým, ak teda sa im uľačí, tak medzi tým nám povedz, že prečo panda červená a vidím tam v diaľke, že teda červená veľmi nie je. No, treba rozlíšiť medzi pandou červenou a klasickou pandou. Tá klasická panda patrí, ktorú ľudia bežne poznajú, tá čierno-biela patrí k medveďovitým druhom a v podstate táto je... Kúka do papierov. Ešte jedna vec, povedz nám prosím ťa, ako sa volajú starí rodičia týchto pánd, lebo bez tejto informácie by sa mi nenápal. Mena starých rodičov žiaľ neviem, ale ich rodičia sa volajú Funk a Koko. Ty si Koko, ty si rodič. Tak to bol Kristián Čekovský z Bratislavskej zoo. Pandy sme si... Presne. Koko, počúvaj. No, teraz ako dve... Prečo? Lebo slovenský národ je taký múdry. Hej? A tak si zvolil, tak predstav si, že toto sedí v parlamente a prijíma zákony, ktoré ovplyvňujú tvoj život. Toto mohlo robiť v RTVS-ke pre Boha. No, vidíš to, ale tak zase musím uznať, že Rezník dával šancu aj mentálne retardovaným ľuďom a nerobil nejaké, nie je elitár Rezník, aspoň toto mu môžeš priznať. No a tak tento človek je poslancom, hej? Prijíma zákony, ktoré ovplyvňujú tvoj život, tvoje bytie a nebytie. Hej? A tento človek, bývalý redaktor RTVS, ide zosadiť vedenie RTVS za to, že jeho kolegyňa, ktorá je asi 1845 krát chytrejšia ako on a profesionálnejšia, tak urobila reportáž o niečom, čo sa niekomu nepáči. Hej. No a teraz Kristián Čekovský, môj zlatý chlapec, to máte, ale tento fešák teraz si ide urobiť politickú kariéru na tom, že ide kopať do RTVS-ky kvôli jednej reportáže. Lebo keby on sa pustil do RTVS-ky za všetky tie svinstva, ktoré sa tam dejú, hej, a za veľa nevyvážených a jednostranných. No ale do toho on kopať nebude, lebo sú nevyvážené jednostranné v prospech takých týchto, jak je on. Hej. Ale jedna jediná vec, jedna reportáž vyskočí, ktorá nie je v súlade teda s chlebodárcami, tak on sa ide pustiť do RTVS. Takže, vážené dámy, vážené páni,
poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Kristián Čekovský. Nech sa páči. Aby ste vedeli, čo tam múdry slovenský národ navolil. Hej, a keď si volil, a takých, vidíš, že oni nie sú iba dvaja, hej, a keď si a nevysvetľujte mi nikto, že ale ja som Čekovského nevolil. Nie, ty si volil Matoviča, stranu o 4 ľudí a potom zrazu potreboval 50 ľudí. No tak sa prihlásili. Hej. A zase treba uznať, že Matovič nediskriminuje a dá si na kandidátku hocičo.